V sobotu 16. augusta sa Holíč niesol znamení rómskej kultúry. S podtitulom Spájanie kultúr sa tu uskutočnil už 4. ročník rómskeho festivalu hudby a tanca. Ako jednu zo svojich aktivít ho pripravilo občianske združenie Integrácia Rómov Záhorie. Takým prvotným cieľom je určite nejak zlepšiť medziľudské vzťahy tuto u nás v Holíči, aj keď teda nemáme tu nejaké veľké problémy, ale načerpať možnosť tejto rómskej kultúry, ktorá je bohatá a tradičná, niečo pozitívne. Každá kultúra vie človeka ovplyvniť, aj rómska. Pozvánku na tradičné podujatie prijali ako hostia poslankyňa Národnej rady Viera Kučerová a primátor Zdenko Čambal. V príhovore okrem iného ocenil, že festival si získava čoraz viac záujemcov a prezentáciou rómskej kultúry sa snaží o prehlbenie medziľudských vzťahov aj s nerómskou majoritnou časťou spoločnosti. Po úvodnom vystúpení folklórneho súboru Šukar Čaja a Šukar Čavore z Hodonína rozoznel sálu svojimi pesničkami Jan Rigo. Oficiálny kráľ rómskych piesní na Slovensku si získal obdiv nadšeného obecenstva, ktoré jeho vystúpenie odmenilo zaslúženým potleskom. Ďalšou lahôdkou a zrejme najväčším ťahákom festivalu bolo vystúpenie súboru Sendrejovci. K popularite kapely prispela aj spolupráca s Oscarovým hudobným skladateľom Hansom Zimmerom, s ktorým nahrala časť hudby k hollywoodskému filmovému hitu Sherlock Holmes. V našom programe vystúpili ešte tanečná skupina Dance the Yard z Brna, kapely Gypsy Úľak a Epaš, ako aj Roma Band, ktorá sa postarala o dobrú náladu v sále až do 3. hodiny ranej. Okrem hudby a tanca mohli návštevníci obdivovať aj kresby amatérskeho výtvarníka majstra Cerusky Jana Richtera. Veľmi sa mi páči. Veľmi pekné skupiny, pekné vystúpenia, sú tu veľa ľudí, veľmi sa mi to páči. Jo, je to skvelé, ja som šiel až z Brna, taková jedinečná akce, takže si to pochvalujú, super. Jak nie, dobre to je celkom. Dobre. Výborné, všechno, atmosféra pekná, všechno, ja som z Brna, ale môžu říct, že som se hezky pobavila a díky proste pani Richterovej je to tady úplne všechno originál, tak jak má byť. Veľmi pekne sa mi to páči. Čo poviete na toho majstra Cerusky? Super, krásne. No, som veľmi prekvapený, že vôbec niečo takové existuje. Moc pekne kreslí, určite talent. Festival sa aj tentoraz stretol s mimoriadnym záujmom. Veľkú sálu do posledného miesta zaplnili nielen domáci, ale tiež návštevníci z okolitého regiónu i Moravy, ktorých sem zavítalo vyše 500. Tento ročník zatiaľ sa mi javí asi možno ako najlepší. Ono je to možno asi tým, že už máme viacročné skúsenosti. Čo sa týka tej návštevnosti, tento rok bola naozaj enormná. Bohužiaľ nevyšlo nám počasie, takže sme to museli robiť v kultúrnom dome a týmto je vlastne, že sa tu nezmestilo toľko ľudí. Ľudia boli aj vonku, všade, aj odchádzali, prichádzali, proste nebolo miesta. Takže akurát to možno negatívne, to prostredie málo miesta. Nielen organizačne náročné podujatie sa mohlo uskutočniť najmä vďaka finančnej podpore Úradu vlády Slovenskej republiky, Trnavského samosprávneho kraja i mesta Holíč. Hlavné to gro, to finančné istenie nám vždycky ponúka Úrad vlády, program kultúry národnostných menšín, ale veľkú podporu
aj morálnu, aj finančnú získavame od nášho pána primátora, ktorý vlastne nám každoročne z toho finančného rozpočtu mesta poskytuje určité prostriedky a taktiež priestory máme zdarma, takže som veľmi vďačná a ďakujem. Rómsky festival v Holíči pripravili organizátori s cieľom bližšieho spoznania rómskej kultúry, prehlbenia vzťahov i k odstráneniu bariér medzi rôznymi etnickými skupinami ľudí. Na úspešné podujatie s podtitulom Spájanie kultúr by chceli nadviazať jeho budúcoročným pokračovaním. Rómsky festival sa už stáva tradíciou, čo som veľmi rada a určite chceme a budeme pokračovať. Všetko samozrejme záleží od finančných prostriedkov, ktoré získame, ale aj z tých negatívnych nejakých reakcií sa vieme poučiť a zase to vylepšiť. Tento rok sme tu mali ako sprievodný program výstavu obrazov mladého nádejného rómskeho umelca a budúci rok sa budeme snažiť tiež to niečím zozvláštniť.